Prečo ste vlastne vstúpili do politiky, keď ste tam na začiatku, že ste rozmýšľali, že dobre, že teraz ja vstúpim do politiky, idem robiť politiku. Alebo čo bola taká vaša motivácia, alebo že ak ste sa k tomu dostali vlastne? To by ma zaujímalo. Dve motivácie, prečo vstúpiť a prečo vystúpiť. Ja sa považujem za človeka, ktorý z politiky vystúpil. Nepovažujem sa za človeka dnes v politike. Môj záujem sú ovce, drevo a ovocie. Ale myslím na začiatku. Pokiaľ ide o ten samotný začiatok, tak motív bol iný. Patril som k ľuďom, ktorí po 68 boli trestne stíhaní, obmedzovaní, pracoval som ako robotník v oceliárniach, zažil som si všeličo nepekné. Čiže ten motív bol, ak dochádza k zrážke s režimom, vyrovnať si dlh. Predpokladal som, že potom, ako si tieto veci vyriešime, takže potom sa vrátim k právnickej praxi, budem mať vlastnú kanceláriu a budem existovať a počínať si ďalej, využijem tie výhody, ktoré právo dáva. Namiesto toho prišli iné veci. Začali otázky sa otvárať v súvislosti so štátom. Stal som sa odvolaným predsedom vlády. Znovu vo voľbách som nastupoval do funkcie predsedu rozvráteného štátu Československa. S hlbokou krízou Slovenska. Tú krízu sme začali riešiť. A v podstate, ak po roku 98 bola moja snaha odísť, znovu prišli trestné stíhania moje aj kolegov. No a keď má loď diery, tak sa neopúšťa kapitán, ide posledný. Čiže tie pokusy skončiť s tou politikou niekoľkokrát vlastne viedli k tomu, že mi to umožnili ľudia v roku 2012. Cítil som sa morálne zodpovedný ako zakladateľ Slovenska za to, čo sa na Slovensku deje. Ak ľudia v voľbách povedali, už to nechceme, tak ma vlastne to bremeno zbavili. Takže dneska žijem absolútne inak a mimo politiky, aj keď so skúsenosťou, ale tá skúsenosť nie je pre nikoho potrebná.